Pani podpredsednička, vážené dámy, vážení páni, počuli sme 4 prezentácie, ktoré sa rôznym spôsobom z ekonomického pohľadu dotýkali modelu, európskeho modelu, sociálneho modelu. Dovolte iba pár mojich postrehov, lebo nie som schopný to zhrnúť, ale jedno slovo, na ktoré chcem nadviazať, je súdržnosť, ktoré tu zaznelo. A nadviažem na ňoho možno trošku okľukov, a síce tým, že väčšinou, keď hovoríme o kríze, tak sa má na mysli, že problém majú periférne krajiny. V skutočnosti to nie je pravda. Už dávno vieme, že problém má Európa, pretože krajiny, ktoré rastú niekde medzi 0 a 1%, 1,5%, to asi nie je veľký úspech. Takže kríza by nemala zakryť fakt, že problémom nie sú len periférne krajiny, Európa má problém. Ten problém väčšinou sa interpretuje ako neschopnosť dostatočne reagovať na technologický pokrok a výzvy globalizácie. Okamžitou odpoveďou na to je zvyšovanie konkurencie schopnosti a jednou z ďalších pokračovaní tohoto je zvýšme konkurencie schopnosť znížením sociálnych výdavkov. Samozrejme, toto krátkodobo môže pomôcť, ale pokiaľ sa príliš spoliehame na znižovanie sociálnych výdavkov, tak sa dostávame ku určitému obsesívnemu chovaniu, za ktoré nás už kritizuje aj Medzinárodný menový fond. Strednodobo, dlhodobo nám takéto mechanické znižovanie výdavkov nemôže nejako pomôcť. Takže je druhý pohľad, ktorý hovorí, áno, chýba, je treba zvyšovať konkurencieschopnosť, ale chýba nám aj možno väčšia koordinácia, a nielen v rámci Európy, ale to, čo je dlhodobejšie plánovanie na úrovni štátu. Mnohé štáty, ktoré dokázali veľmi dobre bojovať s krízou, ktoré majú veľmi dobré výsledky, vďačia tomu jedinej veci, že sa nezápasia s každoročným vykazovaním nejakých čísel, ale že majú dlhodobejšie plány, ktoré dokážu aplikovať. Takže koniec koncov naše jednoročné čísla o rozpočtoch, o zadlženosti a neviem o čom, a naozaj nie sú až také dôležité zo strednodobého alebo dlhodobého hľadiska. Niekedy to účtovníctvo je až úplne postavené na hlavu. A pritom hovorím, dobre, ak je to koordinácia a konkurencieschopnosť, tak je to aj, čo hovoril kolega, neúplnosť integrácie Európskej únie, možno chýbajúce spoločné politiky a spoločné inštitúcie. Niekde sme príliš ďaleko, niekde sme príliš pozadu. Otázka, ak zotrváme v tomto stave príliš dlho napríklad. A nemusíme hneď hovoriť o fiškálnych politikách, ale aj o trhu služieb, ktorý ostáva zatvorený. S tým, že sociálne modely Európskej únie sú rôzne, niektoré sú viac efektívne, niektoré sú menej efektívne a potom sa poďme baviť o konkrétnom modeli a prípadne potrebnej reforme. Väčšinou, ak hovoríme o strednodobom a dlhodobom hľadisku, sa rozprávame skôr o štrukturálnych reformách, než o nejakom znižovaní konkrétnych výdavkov na konkrétnu politiku. A pretože pričom sociálny model v týchto debatách vyjadruje práve tú potrebnú súdržnosť v spoločnosti, v štáte a v únii. Sú zástancovia toho, ktorí hovoria, bez sociálneho modelu nebude fungovať súdržnosť ani v krajine, štáte, ani v únii a súdržnosť je práve výhodou Európskej únie. Ak stratíme súdržnosť, tak ideme cestou, ja neviem, Latinskej Ameriky a tak ďalej. Takže súdržnosť a sociálny model môže byť dlhodobo výhodou Európy. Samozrejme, otázka je, kam sa pohneme, či ostaneme znovu viac menej pri status quo, ktorý budeme rôznym smerom testovať na rôzne strany, najlepšie ešte v nejakom jednoročnom horizonte, alebo či naozaj sa tá debata a politika posunie trošku ďalej. To je všetko odo mňa. Máme čas na diskusiu. Tie 4 príspevky boli veľmi podnetné. Dámy, myslím, že majú mikrofón, alebo budú mať mikrofóny, takže prosím, aby ste dvihli ruku a predstavili sa, položili. Je prvá otázka, druhá otázka bude tam vzadu. Od
adreso. Počuť? Teraz je počuť? Výborne. Ja by som adresoval svoju otázku na pána Staneka, lebo dosť často počúvame z takých podnikateľských kruhov a združení, že štát nie je dobrý vlastník. Tak či by vedel zodpovedať, kto vlastne je ten dobrý vlastník? A potom by som povedal, ešte sa spýtal teda, že veľa sa hovorí aj o šedej ekonomike, či teda kontrola by vedela v tomto nejak pomôcť, alebo čo by bolo treba v tejto oblasti robiť. Ďakujem. Navrhujem možno, aby sme vzali ešte tú druhú otázku a potom odpovedali naraz. Marcin, čím pekne ste hovorili o tej súdržnosti. Slovenská republika je najbohatší štát v Strednej Európe. Máme najvyšší príjem na obyvateľa. Väčší príjem ako v Českej republike. Šokujúca záležitosť, ale asi to majú len niektorí. Otázka znie na zamestnanosť. Všetci ste tu ekonómovia, nie som ekonóm. Zamestnanosť je najlepší liek pred guľkou, pred tým, že začneme niekoho strieľať. Máme vysoko nezamestnanosť mladých ľudí, ktorí v živote nepracovali, možno, že nikdy nebudú pracovať. Je čas taký, čo napísal John Maynard Keynes, akože spomínal, Keynes je len bol spomínaný, jeho odkaz vnukom, ekonomické možnosti pre mojich vnukov. Nie je už taký čas, že začneme hodnotiť za prácu aj to, čo je spoločensky potrebné, to, čo nejde do HDP, že či začneme používať hrubý domáce šťastie namiesto HDP, keď ja sa starám o svojho otca, ktorý umiera, nie je to HDP, ale keď ho dám do nejakého špatného DSS, už je to tvorba HDP. Či by sme nemali zmeniť už pohľad na tú prácu, podľa mňa, i keď 14% ľudí na Slovensku nerobí, ale oni robia. A nemôžeme sa na nich pozerať, že nerobia. Čiže ekonomia je schopná to spripraviť, pretože ekonomia súčasná nie, podľa mňa nie je schopná riešiť nezamestnanosť. Pretože vďaka technologickému pokroku samozrejme potrebuje menej a menej ľudí. Hovorí sa, že Gutenberg zbavil práce množstvo mníchov svojim vynálezom. A nikto nehovorí, že Gutenberg bol reakcionár. Ďakujem. Štát ako vlastník. Poprvé, kto je štát? Marťania, ktorí tu pristáli, mimozemské bytosti, kto je to? Odpoveď je veľmi jednoduchá a uvediem to na príklade E.ONu a na príklade talianských energetických podnikov. Keď sa nastavili zmluvy bez politického vplyvu, a to manažerské zmluvy pre talianský energetický podnik, tak ten podnik bol ziskový, fungoval rovnako ako súkromné podniky, nebol žiadny problém, všetko to išlo normálne. A v momente, keď sa do vedenia dostali politickí nominanti a začali sa riešiť politické kontrakty, tak ten podnik, ktorý bol predtým ziskový, sa stal stratovým. A Berlusconi to dotiahol do úplne sofistikovanej poloby, kde NL potom robil podvodné ťahy a podobne a všetko to bolo stále pod štátnym vlastníkom. To znamená, pokiaľ by ste urobili plnú zodpovednosť a manažerské zmluvy pre predstaviteľov štátu v týchto firmách, tieto firmy môžu fungovať rovnako ako súkromné firmy bez akýchkoľvek problémov ziskovosti a tak ďalej. Ale musí byť vyvolená plná osobná zodpovednosť. Šedá ekonomika je zvláštny fenomén. Tá šedá ekonomika sa odhaduje dneska v Európskej únii v priemere asi na 15 až 20% obratu. V jednotlivých krajinách je rozdielne. Odhad šedej ekonomiky podľa Eurostatu je nasledovný. Za rok 2012 je to 31 miliónov zamestnaných a 5 biliónov obratu. Prečo to vlády tolerujú? Pretože je to vankúš, ktorý tlmí sociálne excesy, ku ktorým by nevyhnutne došlo, pokiaľ by sme šedú ekonomiku dôsledne potreli. Ale na druhej strane, neplatíte s nej odvody, neplatíte s nej dane, neplatíte s nej nič, ale tí ľudia sú zamestnaní. A z tohto hľadiska, čo robiť s tou šedou ekonomikou? Nastaviť pravidlá tak, aby ste nepotrebovali šedú ekonomiku na tlmenie sociálnych excesov. Ale pokiaľ vám bude narastať rozsah kategórie chudobných pracujúcich, pokiaľ to budú ľudia, ktorí budú robiť za 350 eur v hrubom predzdanení, nedivte sa, že tá šedá ekonomika bude expandovať. Nedivte sa, že v oblastiach, v ktorých je vysoká nezamestnanosť, bude fungovať šedá ekonomika. A tá šedá ekonomika má jediný problém. Neplatí ani DPH, ani daň zo zisku, ani odvody, ani zdravotné poistenie, nič. Ale generuje produkciu. No a z tohto hľadiska si myslím, že pokiaľ budete riešiť nezamestnanosť a chudobu, šedá ekonomika spokojne začne klesať podobne ako v škandinávskych krajinách. Ale pokiaľ to riešiť nebudete, tá šedá ekonomika stále bude tlmiacím vankúšom, ktorý je obrovský v Grécku, ktorý je obrovský
v Portugalsku, v Španielsku, v Taliansku a inde. A jedna poznámka k tomu, že štát je zlý vlastník. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Spravte každého predstaviteľa štátneho podniku zodpovedným za jeho výsledky a spravte každého politika osobne zodpovedným za to, čo učiní, a nebudete sa stačiť diviť. Ale nesmie platiť táto klauzula. Minister nesmie byť postihovaný za svoje rozhodnutia počas výkonu funkcie iba vtedy, ak mu dokážete zlý úmysel. A dokázať pri slovenskom práve zlý úmysel je asi ako pritiahnuť mesiac holými rukami. Takže zatiaľ neexistuje možnosť dokázať politikovi, že to urobil so zlým úmyslom. Posledná poznámka. Všetko to je o transparentnosti. Pokiaľ tie čísla sú korektné a transparentné, máte právo vyžadovať zodpovednosť a osobnú zodpovednosť. Pokiaľ tie čísla sa kamuflujú, je to o niečom inom. A ja teraz poviem niečo, čo bude financov iritovať. Z tých istých čísel môžem spraviť rozpočet vyrovnaný, prebytkový a deficitný. Nič zlom, páni z financií. Sám som robil štátneho tajomníka na financiách a roky sa zaoberám rozpočtom. Asi zrejme najdlhšie z ľudí v tejto miestnosti. Viete, čo znamená, že budúcoročné príjmy započítam do tohto ročných príjmov? Budúcoročné výdavky započítam v inom časovom období? To, čo vyberiem na DPH, rozfázujem s tým, že posuniem vrátky DPH na posledný deň zákonnej lehoty vrátok? Viete si predstaviť, koľko to predstavuje pre cash flow štátu? Viete si predstaviť, čo znamená uloženie štátnych aktív mimo NBS za diskontnú sadzbu? Viete si predstaviť, čo znamenajú prehrané súdne spory? Čo znamená objem peňazí vrátený Európskej únii, pretože sa tie peniaze z eurofondov rozkradli a zle objednali? Viete si predstaviť, čo znamená nákup jedného zariadenia? V lekárskej fakulte za 271 tisíc? Vo fakultnej nemocnici toho istého zariadenia za 870 tisíc? A 4 mesiace predtým v inej nemocnici za 1 400 000 eur. A ešte sa stále chcete baviť o udržateľnosti sociálneho modelu a osobnej zodpovednosti? Vážení, to není o makroekonomických údajoch. To není o raste HDP, lebo keď by som bol korektný, tak vám poviem nasledovnú cifru. Vzhľadom na to, že nepoznáte transkorporátne ceny a finančné transfery transnacionálnych korporácií, ktoré za Slovensko predstavujú 4 miliardy eur do ročnej cash flow, chybovosť výpočtu slovenského HDP je medzi 10 až 15%. 10 až 15% GDP. Hlavný faktor amerického rastu GDP je to, čo už bolo tu. Nárast kriminality, kde je to 4 tisíc súkromných väzníc, väzni povinne pracujú, za 2 doláre na hodinu, neštrajkujú, nemajú penky a významným spôsobom prispievajú pre HDP USA. Aj to môžete použiť pre zvýšenie HDP Európskej únie. Konec. Ďakujem. Isté, že tohtoročný a budúcoročný príjem je ten, ktorý za tohtoročný a budúcoročný posvetí európsky úradník a dneska už je teda ťažšie ho presvedčiť. Ale k tej druhej otázke ja iba jeden bod. Robil som porovnanie našej miery zamestnanosti podľa veku, pohlavia a vzdelania a porovnával som zamestnanosť s mierou zamestnanosti v eurozóne, čiže s nejakým priemerným číslom za mnoho krajín. Vyšlo mi, že dve skupiny, kde je miera zamestnanosti veľmi nízka, sú práve tie, kde chýbajú komplexné štátne politiky. Rómovia a mladé ženy. Mladé ženy chýbajúca rodinná politika, Rómovia chýbajúca rôzne politiky. A pán Polak sa chcel k tomu viac vyjadriť. Áno, ja tiež poznám tú esej Keynesovú, ktorý hovoril o tom, že postupne by sa vlastne vzhľadom na pokrok technológií mohol znižovať pracovný čas. A prečo sa to vlastne nestalo, to je veľmi zaujímavá otázka. Ako v praxi vieme, prečo sa to nestalo, takto. Vieme, čo nahradilo prácu, ktorá zanikla. Nevieme presne, ako k tomu došlo, ale bol to jednoducho rozvoj sektora služieb.
práca, ktorá bola predtým, dajme tomu, manuálna, alebo jednoducho v tej materiálnej výrobe, sa postupne znižovala, ale napriek tomu celková zamestnanosť neklesala v dôsledku toho, že sa veľmi rozšíril sektor služieb. Ale chcel by som sa na to pozrieť tak zo širšieho pohľadu. To, čo som spomínal predtým o výkyvoch, tak samozrejme z tohto hľadiska štát má možnosť nejakým spôsobom ten prepad dopytu kompenzovať a tým pádom sa postarať o nejakú tú trendovú zamestnanosť. Otázka samozrejme znie, čo sa stane, ak tá trendová línia rastu, tá trendová krivka, samotná poklesne. Že to nie je výkyv, ale že jednoducho celá krivka sa zníži. A to znamená, že tým pádom by sa znížila aj zamestnanosť. Inými slovami, ak by technologická zmena skutočne znamenala, že jednoducho nie je možné zamestnávať stále rovnaké množstvo ľudí, dokonca sa zväčšujúce, pretože samozrejme minimálne v niektorých krajinách pôrodnosť stále existuje. Tu je dobré opýtať sa, koľko je v ekonomike neplatenej práce, respektíve dokonca je asi možné povedať, že práce je vždy dosť, nie je vždy dosť zamestnaní. Čo to znamená? No, ak je pravdou, že súkromný podnikateľ niekoho zamestná vtedy, keď z toho môže niečo mať, tak v podstate išlo by o problém ziskovosti. V takom prípade jedna možnosť, ktorá sa ponúka, ale ktorá je samozrejme v ostrom rozpore s neoliberálnymi predstavami, ktoré dominujú, je, že by týchto ľudí musel absorbovať verejný sektor. Ak by sme nechceli ísť touto cestou, tak iná možnosť, ktorá sa ponúka, ktorá na Slovensku získala veľmi zlé meno, ale napriek tomu si myslím, že to boli chyby s praktickou realizáciou, respektíve s inštitucionálnym podchytením a tak ďalej. Táto možnosť je sociálne podnikanie. Skutočné sociálne podnikanie nie sociálne podniky, ktoré sú súkromnými spoločnosťami, ktoré sú dotované, ale podnikanie na úrovni, ktoré si nevyžaduje nejakú komerčnú úroveň zisku. To znamená, že podniky, ktoré nie sú stratové v princípe, ale ich úlohou nie je akumulovať zisk a neustále rásť, ale jednoducho udržať sa a dávať svojim vlastným zamestnancom prácu. Komisár pre zamestnanosť László Andor veľmi podporuje a živí myšlienku sociálneho podnikania a ja si myslím, že nie je to samozrejme žiadny všeliek, ale že ako príspevok k podpore zamestnanosti by toto určite prospelo, pretože by to vytváralo dodatočný dopyt vtedy, dopyt po práci, vtedy, keď už je dopyt v súkromnom sektore nasýtený. Ako riešiť úplne ten štrukturálny problém, ak taký problém existuje, to si netrúfam povedať, vidím len takéto čiastkové riešenia, ktoré možno, že nie sú nejakým zázračným čarom, ktoré to vyrieši všetko, ale rozhodne by mohli pomôcť aj pri riešení takéhoto problému. Ďakujem. Ešte by som, síce sme 6 minút pozadu, ale predsa len by som dal ešte priestor pánovi poslancovi Bláhovi, predsedovi výboru, ktorý sa hlásil s otázkou. A myslím, že to je posledná otázka na tento panel. Prosím si mikrofón dopredu. Ja len krátku otázku, lebo už naozaj musíme končiť panel, to som sa snažil naznačiť, ale ďakujem za otázku. Na Miša Poláka, je tu jeden projekt, ktorý smeruje k tej federalizácii, o ktorej si hovoril, a to je projekt eurobondov alebo európskych dlhopisov, tak by ma zaujímal tvoj názor na to, lebo asi pred rokom sa o tom veľmi diskutovalo a dneska tým, že Nemecko sa stiahlo, sa o tom skoro vôbec prestalo diskutovať, čiže tvoj názor. A na Iva Lesa ja by som sa chcel spýtať, tiež jeden progresívny projekt, ktorý sa nazýva Daň z finančných transakcií, FTT. Často to diskutujeme s ministerstvom financií. Dneska je tento projekt v rámci 11, alebo dokonca 13 krajín v rámci rozšírenej spolupráce zavedený, ale vieme, že tam sú nejaké nástrahy a ja by som sa chcel spýtať teda, či vidí ako reálne, že tento projekt, či už v tejto podobe, alebo v nejakej progresívnejšej, by mohol vyriešiť niektoré problémy Európy. Ďakujem.
No, skutočne opäť môžem povedať len svoj osobný názor v tejto otázke, ale eurobondy, respektíve eurodlhopisy, teda nejaký spoločný dlhový nástroj pre Európsku úniu, áno, myslím si, že by veľmi prospel k riešeniu súčasnej krízy, najmä preto, že dá sa nadizajnovať tak, aby to nepredstavovalo príliš veľké riziko pre tie krajiny, ktoré sú poctivé. A práve pomocou, keďže v súčasnej situácii žiadna krajina nemá nazvyš, tak práve pomocou eurodlhopisov by sa mohol začať vytvárať ten spoločný európsky rozpočet, z ktorého by sa potom dali financovať kompenzačné mechanizmy pre asymetrické šoky. Ja som pôvodne chcel, aby sme si tieto otázky s Mišom vymenili, radšej by som odpovedal na tú prvú. A tá druhá je kontroverznejšia, nie z toho hľadiska, že by som ho nepodporoval. Keď sa pýtaš na osobný názor môj, tak samozrejme ako princíp určite daň z finančných transakcií je dobrá z viacerých dôvodov, je dobrá jednak teda ako relatívne bezproblémový prínos do verejného rozpočtu, je dobrá na odradenie rôznych špekulatívneho narábania s kapitálom. Čo sa týka politiky, alebo to vlastne, kde sa momentálne ten proces nachádza, tak nepodarilo sa získať jednoznačný súhlas so zavedením na úrovni celej Európskej únie, to všetci vieme, takže prvýkrát sa vyskúšala v takejto oblasti, myslím, že celkovo to bolo tretíkrát, prvýkrát v oblasti daní, je to proces posilnenej spolupráce, Enhanced Cooperation. Tam sa postupuje, ale signály, ktoré zatiaľ máme, je, že v podstate nikto to až tak extra nechce a tí, ktorí v podstate do toho natiahli aj Slovensko, presvedčili konkrétne Nemecko, Rakúsko, tak tí to robili strany, ktoré boli pri moci, to robili z dôvodov nejakých kompromisov so zelenými a so sociálnymi demokratmi v Nemecku, so zelenými v Rakúsku. Čiže formálne ten proces ide, ale jednoducho je tak oklieštený a je taká veľká neochota, že je dosť možné, že už keď sa narodí, ako sa hovorí, že to dieťa sa narodí mŕtve, tak z tohto hľadiska aktuálne tá podoba procesu, o ktorej sa bavíme, nemyslím si, že je najšťastnejšia aj z hľadiska dlhodobejšej podpory tohto projektu. Myslím, že sa môže stať to, čo sa stalo aj v prípade Švédska, že naozaj tam to nebolo nejakým spôsobom dobre nastavené a teraz principiálne odporcovia tohto projektu poukazujú na to, že vo Švédsku sa to nepodarilo, že čo zase sa vymýšľa nové a z tohto hľadiska mám tak trocha obavy o to, ako to dopadne na európskej úrovni proces posilnenej spolupráce, ale principiálne samozrejme s tým nemám problém. Dámy a páni, dovolte, aby som poďakoval pánom Stanekovi, Bekerovi, Lesajovi a Polákovi a samozrejme vám.